Toto je nová posila v tíme Toby Real, Jana Čerňanová. Ahoj Jani. Je v 5. záverečnom ročníku štúdia geodézie a katastra nehnuteľností a popri škole naberala skúsenosti najmä vo finančníckom svete. Teraz spája všetko dokopy v dynamickej práci s realitami a treba povedať, že začala vo veľkom štýle. No Janka, hneď jeden z tvojich prvých predajov a takýto pekný bytík. Áno, Rádka, ja osobne som veľmi rada, že som nabrala takýto krásny bytík. Tým pádom sa snažím nič nepodceniť, robiť všetko profi. Dnes sa tu robil homestaging, profi fotky, profi videa a momentálne si hľada nového majiteľa. No tak to držím palce. Ďakujem. Turzovka je veľmi obľúbená novostavba, ktorá spĺňa nároky moderných ľudí. Hneď pri vstupe vás očarí veľký prepojený priestor kuchyne, jedálne a obývačky s východom na balkón. Tomu dodáva ešte väčšiu vzdušnosť a presvetlenie. V podzemí sú k tomuto bytu aj 2 parkovacie miesta, má 82 metrov štvorcových, spolu s balkónmi celkovo 96. Tento byt má pre vás v ponuke Jana Čerňanová, realitná maklérka Toby Real.